úsilím. Odchádzame za tým, čo nám pripravil život. Za každú pochválu, dobrú radu či pokarhanie, čo vychádzalo z vášho veľkého srdca, vám ďakujeme a chceme zaželať a zároveň poprosiť, aby ste tú lásku a pochopenie ponechávali aj ďalším žiakom, pre ktorých budete, tak ako pre nás, veľmi dôležitými ľuďmi v celom živote. A čo teraz? Posledný stisk ruky? Úsmev na rozlúčku alebo slzy? Možno objatie. Ďakujem za všetko, čo ste nám za tých 9 rokov dali. Vyslovujeme len pár slov, ktoré hovoria veľa. Ďakujeme a s Bohom. Andrea Mudrončeková. Aťka naša usmievavá, spomienky nám zanechala. Od jednotky do štvorky boli sme jej potvorky. V škole v prírode sme sa dobre mali, s plačom sme z nej odchádzali. Na tie časy, keď šlabikár bol pre nás veľká veda, na tie časy, milá Aťka, zabudnúť sa nedá. My ju veľmi radi máme, s radosťou na ňu spomíname. Ďakujeme. Pani učiteľka Mozolíková, keď sme prišli do školy, bolo veľa roboty. Lenže naša Ľubka skvelá písať, čítať nás naučila. Boli sme s ňou iba krátko, aj tak je to naše zlatko. S láskou na ňu spomíname a v srdiečkách ju navždy máme. Jeho meno je Maťko, bol ako náš druhý tatko. Je najlepší strelec a je to veľký borec. Messi ho schová do vačku a Einsteina má v maličku. V kráľovskej disciplíne on kráľuje a 9. B šéfuje. Šreka díva on rád a je s ním veľký kamarát. Zapravený do polpása chodil, keď si sa bavil, kriedo do teba hodil. Horná Poruba to je jeho mesto, zápasov odohral tam vyše 200. Za všetko vám ďakujeme a na vás nikdy nezabudneme. Pán učiteľ a riaditeľ Martin Staňo. Pani učiteľka Helenka Šikulincová. Naša triedna, to je Helka, výtvarnička je to veľká. Vždy nás dobre podržala, napomienky nerozdala. Na chaty sme vždy chodievali, vždy sme spolu srandovali. Navždy v srdci mať budeme, nikdy na ňu nezabudneme. Nič viac tomu netreba, len na záver povedať I love you, triedna. Pani učiteľka Mirka Sýkorová. Matikárka naša milá na monitor nás pripravila. Bielý plášť nosila, matikou sa bavila. Vzorce sme sa naučili, vtipy sme si vypočuli. Ďakujeme vám za veľa, vy ste naša Mirka skvelá. Good morning začínala hodinu, na angličtine tvoríme jednu rodinu. S choreografiou sa namáhala, do Benešova sa ponáhľala pani učiteľka Balážová. Od pondelka do piatku sukne na dennom poriadku. Vetorečky samé, aj tak vás radi máme. Pani učiteľka Haluzová, výbuchy a pokusy, naša bajka nemusí. Ona radšej vzorce skúša, chemikárka dobrá duša. Pančelka Kačerová. Odložte dlho a schovaj mobil, projekty pri Alžbetke každý postivo robil. VFS a tie písomky to bol stres. Stredné školy nám vybavila, vždy bola na nás milá. Všetko nám vždy vysvetlila, Ivetka je malá vila. Pančelka Ivetka Kovačevica. Teta Silvia Stanová. Na hodinách sedávala, všetko s nami prežívala. Starosti aj radosti, veci dôležité, blbosti. Vy ste jednoducho dobrá k odkosti. Radi ste nám pomáhali a aj ste sa pritom usmievali. Keď bolo treba, boli ste na nás drsná, pre nás ste však navždy dobrá krsná. Pani učiteľka Evka Mikulová. Gymnastická zostava, čo nám iné zostáva. Evka po nás stále kričí, šplhaj dobre po tej tyči. Úbory sme flákali, aj tak sme vždy makali. Ďakujeme. Tomko, to je telocvikár veľký, keď z Kuby príde, vyzerá jak z telky. Lyžiarky nám vyzúval, občas si aj pohúkal. Pán učiteľ Pejko.
školy s nami prekročila a základy nás naučila. 1, 2, 3, 4, 5, všetko vieme na spamäť. Svojim úsmevom nás vždy povzbudila a vďaka nemu aj Nora očarila. Cítila ku nám lásku veľkú, nikdy nezabudneme na svoju prvú pani učiteľku. Marcelka Gogová. Na výlety nás vždy brávala a voľné hodiny nám dávala. Filmy sme s ňou pozerali a po anglicky naučili. Chanel 5 vždy na seba nastriekala a všetkých chlapov očarila. Je to naša Marcelka, hnedovlasa bambulka. Ďakujem. Pán učiteľ Potočný. Po chodbe si hrdo kráčal a na počítačoch Enter stlačal. Na duchu vždy rád fandiť išiel a po víťazstve domov s úsmevom prišiel. Fanúšik kabátu on je veľký, hodil by sa aj do telky. A bera z neho nebude, ale na jeho hudobnú sa nikdy nezabudne. Pán učiteľ Miško. Na hodinách dával pozor a na chodbách robil dozor. Všetko robil s radosťou a s úplnou ľahkosťou. Kde je srdce, to vy viete, vy v tom našom navždy zostanete. Majka rada prďak učí, deviatako stále mučí. Prďak to je ťažká veda, kto ho nevie, pani. Tomu beda. Galovičová pani. Pani učiteľka Katka Vrtíková, tu máš papier, nožnice a lep, vianočný stromček, vyzdobíme hneď. Na školský dvor sme sa vždy vybrali a Macka Uška a na švihadle skákali. Je to super kamarátka, je to naša družinárka Katka. Renátka je učiteľka skvelá, angličtine vždy rozumela. Všetky tresty boli ťažké, keď ťahaky nám našla v taške. Manželka Srdcová. Prosíme zástupcov deviatakov, aby prišli prevzať kľúč. Prevzať kľúč, to je o zodpovednosti. Neviem, či sme vám vždy boli dobrým príkladom, ale prosíme vás, aby ste naďalej udržiavali dobré meno školy Janka Krála. Prevzatím tohto kľúča sľubujeme, že poctivo prevezmeme miesta deviatakov a budeme sa snažiť byť príkladom pre mladších žiakov. Rozbijeme všetky dvere a lavice. Po čase okno otvorím a všetky fotky vyhodím a izbu vyvetrám. Oddelím a hračky najskôr zabalím do krabice od videa. Spomienky skúsim zabudnúť, tej dve môžem zabudnúť a skúšať ďalej ísť. Tie listy už nedopíšem, veď zostáli tu navyše a nemajú kam prísť. A už je to tu, toľko sme sa jej báli, záverečná. A už je to tu, toľko sme pred ňou stáli, záverečná. Moje číslo isto vymažeš a spomienkam zakážeš si na mňa spomenúť. Koľko času zrazu zostáva a aj tak každý prehráva, kto skúša dobehnúť. Nemusím ťa mať pred sebou, no vidím ťa nejak naživo, ja cítim to, čo ty. Tým radšej sa to hovorí, čím ťažšie to nás prebolí, čas dávno minulý. A už je to tu, toľko sme sa jej báli, záverečná. A už je to tu,
Remembering the days and the times we shared. If you need to be young, I'll be right there.